keď sme sa vrátili, auto bolo fuč. Kto by kradol nejaký starý Ford? Neukradli nám ho, odtiahli nám ho. Odtiahli a my sme nechápali prečo, lebo tam nebola nejaká značka. Po určitých komplikáciách musel som nájsť policajta, musel som to vytelefonovať, zistiť, kde to auto je, dostať sa pre to auto a zaplatiť $160 pokutu. Som zistil, alebo mi bolo povedané, že na chodníku bol hydrant. No ja som si ho nevšimol, nikto si ho nevšimol. Takže toto bolo nepekné na Malibu, ale čo bolo pekné, bolo samotné Malibu. Pripomeňme si, ako tam bol bezstarostný život. Dovidenia zajtra. Když na Malibu slunce zapadne, zas jedna píseň mě napadne. Hi-ya, hi-ya, ho, dlouhá bude cesta, dlouhá jako píseň, co mě napadá. Hi-ya, hi-ya, ho, sám když někdy stojím, sám proti slunci, který večer zapadá. Aha. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Naša, denne o 18:00. Legendárny cirkus Aleš opäť v Košiciach. Pre návštevníkov je pripravené jedinečné predstavenie profesionálnych akrobatov či vystúpenia divokých šeliem. Nabízíme veľký program, máme plno zvířátek, bílí tygry, sibirský tygry, slony, ty jsou z Itálie. To je prostě perfektní drezura, která vyhrála v Monte Carlo první cenu. Veľkým lákadlom je určite aj show Americké koleso smrti či akrobati na perských tyčiach. Aj vďaka týmto kúskom má cirkus Aleš svoje predstavenia väčšinou vypredané. Letošní sezóna je velice skvělá. Působíme severem Slovenska, návštěvy nám chodí vynikající. Okrem artistov či klaunov majú svoje dôležité miesto v cirkuse aj zvieratá. Práca s nimi si vyžaduje veľa trpezlivosti. Celý den je člověk upoutaný těm zvířatům, jo? Žádný takový třeba jít na dovolenou nebo jeden den si udělat volno a jít se podívat do města, to neexistuje. Takže non-stop bejme si těma zvířatama, furt kontrolovat, jestli mají vodu samozřejmě, vypouštět do výběhu, to se pouští od rána do vystoupení, vždycky hodinku a půl před vystoupení zavíráme. Začínáme od 16. do 26. pracovné dny vždycky v 18 hodin, okrem pondělka to je volný den a víkendy to je 15 a 18 hodin.
Na svoje si pod cirkusovým šapito prídu ako deti, tak aj dospelí až do 26. júna. Moderátorky TV Naša oblieka Magenta, Volce, Galéria Košice. Aktuality z Košíc dnes s Petrom Dudovičom. Dobrý večer, sme radi, že aj dnes ste sa rozhodli sledovať televíziu Naša. Začínajú sa aktuality, tu sú niektoré z tém. V Srbsku po havárii zostali dve zranené turistky. Za smrť na lyžiarskom zájazde bude nasledovať súd. Nový prírastok šteniatok pudla veľkého. Pri včerajšej nehode v Srbsku zahynulo 5 ľudí po tom, ako autobus zišiel z cesty a prevrátil sa. Medzi obeťami sú traja občania Slovenska a dve osoby z Česka. Minister vnútra Robert Kaliňák vyhlásil, že slovenské obete boli vo veku 34, 62 a 68 rokov. Včera večer vládny špeciál okrem 10 Slovákov dopravil do Bratislavy i 10 českých turistov a jedného z dvoch vodičov havarovaného autobusu cestovnej kancelárie. Tragická havária otriasla celým Slovenskom. My sme sa dnes aj vďaka honorárnej konzulke Slovenska v Srbsku Stele Jovanovič telefonicky spojili s Goranom Stanojevičom, lekárom v nemocnici v Niš, kam zranených turistov previezli. Jedna žena je už v šoku, klinike za obštú chirurgiu. Jedna žena leží v nemocnici na všeobecnej chirurgii na Are s ťažkým poranením hrudného koša, do ktorého krváca. Má tiež zlomené rebra a momentálne je stabilizovaná. Naďalej však zostáva v nemocnici. Druhá žena leží na klinike ortopédie so zlomeninou kľúčnej kosti a má vyklbené rameno. Mohla by byť pustená dnes, ale má problém s bronchiálnou astmou, čo je jej základný problém, čiže dozajtra ešte musí zostať v nemocnici. Na miesto tragédie priletela vládnym špeciálom i Zdenka Matúšková, ktorá v nemocnici v Niš poskytuje odbornú psychologickú pomoc dvom zraneným Slovenkám. My sme prišli včera lietadlom, my sme ostali tu na Srbsku pri tých, ktorí sú ešte v nemocnici. Sú tu na dve panie, ktoré sú zranené a neboli schopné prevozu. Sme tu dve psychologičky a navštevujeme ich každý deň. Boli sme včera, teraz sme prišli z nemocnici, takže budeme tu dovtedy, kým nebudú aj oni schopní prevozu. Aby neboli tu na sami, mali takú podporu. Tragická sánkovačka na lyžiarskom zájazde, ktorá skončila smrťou mladej žiačky, bude mať súdnu dohru. Začiatkom marca v stredisku Plejsy sa Miška s Veronikou spúšťali po svahu na klzáku bez pedagogického dozoru. V posledný večer pred odchodom domov sa zo svahu spúšťali dve žiačky základnej školy Drábova v Košiciach. Vo vysokej rýchlosti narazili do stromov a zrážka mala tragické následky. 12-ročnú Mišku vrtuľník previezol z Plejsov do košickej nemocnice, kde však svojim zraneniam podľahla. Pre prečin usmrtenia a ublíženia na zdraví vzniesol vyšetrovateľ obvinenie proti Petre S. z Košíc. Podľa uznesenia si neplnila riadne povinnosti pedagogického vedúceho lyžiarskeho výcviku, pretože umožnila viacerým deťom voľný pohyb v okolitom teréne, uviedol hovorca krajskej prokuratúry v Košiciach Milan Filičko. Viac šťastia mala Veronika, ktorá utrpela ťažké zranenia končatín. Aj preto mladá taekwondistka sledovala súboje na kasový Open začiatkom mája len z hľadiska. No trochu ma to mrzí, ale som rada, že im to tak ide a pozbudzujem ich tom a ďakujem, že aj oni pozbudili mňa. Učiteľke Petre S., ktorá sa k obvineniu pre denník Košice dnes odmietla vyjadriť. Hrozí v prípade dokázania viny v rozpätí 2 až 5 rokov. Od 1. júla nastanú pre samostatne zárobkovo činné osoby viaceré zmeny. Ak živnostníkom vznikne alebo zanikne povinné sociálne poistenie, alebo sa zmení vymeriavací základ na platenie poistného na základe vlastných príjmov z podnikania, sociálna poisťovňa to do 21. júla oznámi listom. Povinné poistenie vzniká od 1. júla tohto roka tým živnostníkom, ktorí za minulý rok dosiahli príjem z podnikania vyšší ako 5148 eur. Povinné poistenie zaniká 30. júla 2016 tým fyzickým osobám, ktoré za vlaňajší rok dosiahli príjem 5148 eur alebo menej.
Vo vysokých teplotách vonku je priam ideálne schladiť sa v chladnej vode na kúpalisku a hoci nové ČHčko otvoria pre verejnosť oficiálne až 2. júla, zopár vyvolených už zrejme malo možnosť vyskúšať si nové bazény. Podľa odpovede z magistrátu sa v areáli kúpaliska pohybuje iba personál, ktorý je zodpovedný za riadne odovzdanie kúpaliska, technické skúšky a podobne. Asi pred mesiacom sme informovali o netradičnej lotérii, ktorú vymyslel Martin Krajňák z Nižnej Myšle v snahe predať svoj dom. Tento spôsob predaja však stále posudzujú odborníci z finančnej správy. Z toho dôvodu aj odmietli poskytnúť ďalšie informácie. Na ministerstve financií sa údajne mali stretnúť experti len na posúdenie, či je lotéria legálna. Priklonili sa k názoru, že súťaž spĺňa podmienky hazardnej hry a na prevádzkovanie potrebuje Krajňák licenciu. Keď sa kvôli móde uzavrie jedna ulica v centre, môžeme tušiť, že pôjde o čosi nezvyčajné. Netradičnú módnu prehliadku na Uršulínskej v centre mesta pripravujú košické módne návrháky vo štvrtok večer. Priamo na ulici si budete môcť vychutnať nielen atmosféru mestského móla, ale aj zákulisia. 7 domácich dizajnérok, živá hudba, stylingy ovplyvnené svetom filmu a množstvo osobností na jednej ulici. Tak to je modná prehliadka Spirit Uršulínska. S týmto nápadom som prišla ešte pred 5 rokmi, keď sme tu fotili v rámci jedného projektu Štilozofia modného. Fotili sme tu s fotografom Janom Varcholom kolekciu Julie Zelenej. A ja som sa rozhodla vtedy, že toto je miesto, kde by raz mohla nádherne fungovať modná prehliadka. Moja úplne nová letná kolekcia, veľmi farbná, hravá. Také spojenie, také ako keby ornamentálne spojenie grafiky, čiže rôzne konštrukčné ornamenty, veľa farieb, do toho bieločerné prúžky a veľmi to korešponduje s filmom od Viery Chytilovej 7 krásky. Budem predvádzať šaty z najnovšej kolekcie z Mint, ktoré budú doplnené o turbany, ktoré sú vlastne tým prepojením hudby, filmu a módy. Julia Zelená sa inšpirovala filmom Raňajky u Tiffanyho. Celá tá atmosféra, jak je ten film spravený a to kostýmovanie Yves Saint Laurenta je veľmi zaujímavé a myslím si, že je málo kto trošku pozerá filmy, aby ten film nepoznal. Izabelu Komiaty oslovil dokument o Líde Bárovej. 30. roky sú jej veľmi blízke. Zaujímavosťou je, že na prehliadke sa objavia aj mužskí modely. Určite budú zaujímaví ľudia a zaujímavé typy hlavne, pretože jednak robím klasické oblekovú módu, ale chcem ju vyslovene prekombinovať so street stylom, takže bude to trošku také súčasnejšie a prepojenejšie a aj tie typy rôznych chlapov budú rôzne na tak voľnejšie naštilizovaný. Uršulínska ulica bude vo štvrtok večer štýlová, tak si to určite nenechajte ujsť. Známej chovateľke pudlov z Pereša Dagmar Sotákovej sa podaril unikátny odchov. Poprvýkrát sa na Slovensku narodilo 8 krásnych šteniatok pudla veľkého, viacfarebného. Záujem o ne majú psíčkari z Číny či Holandska. Pudel veľký viacfarebný patrí medzi neuznané plemená. O to je však vzácnejší. Ešte nikdy sa chovateľom na Slovensku nepodarilo zrealizovať vrch tohto druhu pudla. Dagmar Sotáková sa môže tešiť z prvenstva. Doma má 8 krásnych šteniatok pudla veľkého viacfarebného. Tento pudel Harlekin vlastne má štandard klasického pudla, okrem toho, že je viacfarebný. Chovatelia sa veľmi nepúšťajú do chovu týchto psíkov, lebo dá sa to vystavovať na výstavách, ale nemôžu získať titul interšampión. Šteniatka majú ešte len 3 týždne. Záujem o ne však majú aj psíčkari z Číny, Holandska či Švédska. Ja by som ich strašne rada mala tu v Európe čo najbližšie, takže ponúkame tu na Slovensku a v Čechách, aby som ich mala skrátka doma, keďže je to prvý vrh na Slovensku. Okrem trojtýždňových čierno-bielých pudlov behá po dvore pani Dagmar aj 5-7 týždňových šteniatok pudla veľkého. Väčšina už svojich budúcich majiteľov má. Triedenie a recyklovanie odpadu by malo byť pre každého prirodzené. Na podporu tejto myšlienky začala spoločnosť Kosít po celom meste umiestňovať ďalších 500 kontajnerov na separovaný odpad. 400 z nich už našlo svoje miesta. Ich výber sa však viacerým zdá podivný. Na ulici Obrancov mieru sa zjavili kontajnery na zeleň medzi kvetináčmi. Na sídlisku Ťahanovce ležal takýto kontajner, prevrátený uprostred parkoviska.
V tomto prípade môže byť vysvetlením, že kontajner bol pôvodne v kontajnerovisku medzi ostatnými. Keďže má kolieska, stačilo málo, aby zletel dolu kopcom. Prečo však boli kontajnery umiestnené tak očividne nevhodne? Keď kto chce, tak ten bude separovať odpad. Ak to nechce, tak tomu môžete dať, ja neviem čo, aj tak vám nebude separovať. Tak toto zasiahlo do prírody a to už nie je v poriadku, že mohli už na to vybudovať aj nejaké osobitné miesto, kde by to zaradili, keď už investovali peniaze do tých nových kontajnerov. Tento kontajner, ktorý nám tu dali na papier, tak tu stálo niekedy auto, teraz keď tu stojí, tak vyčnieva až do zátačky a už len čakáme, kedy tu vznikne nejaká nehoda. Umiestnenie kontajnerov na separovaný zber v zelení pri komunikácii na ulici Obrancov mieru nebolo vopred konzultované ani dohodnuté. V záujme vyriešenia problému sa uskutoční stretnutie, kde bude dohodnutý spoločný postup a konečné umiestnenie kontajnerov. Komunikačný problém so spoločnosťou malej starosta Ťahanoviec. V mestskej časti sídlisko Ťahanovce bol výber miest ďalších kontajnerov na triedený komunálny odpad robený v spolupráci s firmou Kosit. Spoločne boli vybraté najvhodnejšie miesta, jedno stanovište sme budovali. Zoznam miest, na ktorých sú v skutočnosti rozmiestnené kontajnery, nám Kosit napriek dohode doposiaľ nezaslal. Umiestnenie na problematických miestach prehodnotíme a budeme riešiť aj ich prípadnú stabilizáciu. Zmluva o odpade je v Košiciach uzavretá medzi mestom a Kositom. Čo sa týka rozmiestnenia kontajnerov na separovanie, od mesta sme dostali odpoveď, že sa majú dohodnúť Kosit s mestskými časťami. Pôvodne dobrý úmysel zlepšiť separovanie odpadu v meste spôsobil menší chaos a nespokojnosť. Zdá sa, že kompetentní sa nakoniec dohodnú. Výber stanovišť pre nové kontajnery na triedený zber bol vykonaný v spolupráci s mestskou časťou Sever vo februári. Vtedy tam kvetináče neboli osadené. Keďže sa situácia na tejto ulici zmenila, Kosit nájde nový priestor na triedený zber, ktorý bude viac vyhovovať. Zároveň sa ešte raz prehodnotia stoiská s podobným problémom. Ak ste si dnes doma zabudli fľašu s vodou, tak ste to zrejme oľutovali. Tropické teploty dnes vládli po celý deň a pretrvajú až do zajtra. Viac pri predpovedi počasia s Barborou. Dobrý večer. Aj obyvatelia sídliska KVP sa dnes tešili nádhernému počasiu. Ani ich však neochladil vietor, keďže vládlo úplné bezvetrie. Dnešná noc bude ako stvorená na spanie pod holým nebom. Oblohu nebudú zakrývať ani mraky a teplota bude takisto veľmi príjemná, a to 19 až 16 stupňov. Otravovať nás nebude ani vietor. Aj keď len včera bol prvý letný deň, meteorológovia varujú pred vysokými teplotami. Zajtra to bude tropických 31 až 34 stupňov. Neosvieži nás ani vietor, pretože bude fúkať len slabo. Slnečné počasie popoludní prekazia nejaké tie mraky, z ktorých možno aj zaprší. Biopredpoveď hlási číslo 1, čo je len slabá záťaž. Určite už mnohí z vás rozmýšľajú nad letnou dovolenkou, tak my vám prinášame prehľad počasia vo vybraných destináciách. Až 44 stupňov má Taba a o 2 stupne menej hlási egyptská Hurgada. Zajtra nás čaká horúci tropický deň, takže nezabúdajte dodržiavať pitný režim. Ja vám želám ešte pekný večer a dovidenia. Novinky z košických športových klubov, informácie o nových hráčoch, aj pozvánky na atraktívne zápasy. Nie len o góloch, bodoch a sekundách. Viac v športe, v aktualitách televízie Naša s Dušanom Bodnárom vždy vo štvrtok o 18.15. Milí diváci, aktuality sú na konci a mňa už pomaly strieda Anka. Ahoj. Ahoj Peter, pekný večer prajem všetkým divákom. Mimochodom, včerajšia oslavenkňa. Ako si oslavovala? Tak včera len tak skromnejšie vo dvojici s priateľom, ale tak dnes aj s kolegami v práci. Tak inak všetko najlepšie aj takto. Ďakujem oficiálne. Veľmi pekne. Čo uvidíme dnes večer? V dnešnom vysielaní sa opäť naši diváci budú môcť dozvedieť aktuálne informácie z Medzinárodného filmového festivalu Art Film Fest. V štúdiu privítame Nikolu Nedorožčíkovú, Košičanku, ktorá hrá basketbal v drese Oklahomskej univerzity v USA. S Barbarou Kolárovou si povieme viac o charitatívnom pochode Karpatská vandrovka. No a tradične nebude chýbať ani lamentáren či bleskovka. Ďakujem pekne, oplatí sa nás teda sledovať aj naďalej, ja sa ale zatiaľ rozlúčim. Dovidenia. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete.
Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Naša denne o 18:00. Prosím vás pekne, keď teraz hovoríte o týchto cestách, o výtrkoch, ja už neviem, na koho sa mám obrátiť. Mám takú otázku, že prečo nie je v Mlynskom Náhone voda? Vaše problémy na našu hlavu. Volajte Lamentáreň. Reagujem na semafory na Mojzesovej. Je to zosynchronizované, ale len z jednej strany. Volala som na sekretariat, na magistrát. Neexistuje sa dovolať napraviť. Jingle ohlásil bleskovku a vy už určite dobre viete, čo máte robiť. 0552858555 je telefónne číslo k nám do štúdia a pokojne nám môžete volať, ak sa s nami chcete podeliť so zaujímavými tipmi alebo postrehmi. Dve takéto postrehy máme pre vás pripravené aj my. Mnohí Košičania si pamätajú časy, keď ešte jazdila električka číslo 1. Niektorým cestujúcim sa nepáči, že síce v meste máme 7 liniek označené číslami 2 až 7 a 9, no jednotka chýba. Tu zrušili koncom júna 1993 a dodnes nepremáva. Nášho diváka Juraja Botuna zaujímalo, či dopravný podnik mesta napríklad linku s číslom 9 nenahradí jednotkou. Podľa neho by si to nevyžiadalo zmenu cestovného poriadku a linky by boli označené v poradí od 1 po 7. Podľa hovorkyne dopravného podniku mesta Košice Michaely Karafovej zmeniť číslovanie električiek nie je jednoduché a z dôvodu zaužívaných označení na teraz ani potrebné. Dodala, že po prečíslení by mohlo dôjsť k pomýleniu cestujúcich, ktorí zaužívané trasy dobre poznajú. A na telefónnej linke už máme aj diváka. Pekný večer prajem komu? Haló, haló, počujeme sa? Tak divák pravdepodobne zrušil hovor. Pokojne nám môže volať niekto ďalší, ak má nejaký iný zaujímavý podnet alebo postreh z nášho mesta. My vás ešte chceme informovať, že mestská časť Košice Dargovských hrdinov zverejnila na svojej stránke stanovištia veľkokapacitných kontajnerov, a to od 24. júna do 1. júla. Každý kontajner bude na stanovišti jeden týždeň. Nosiť tam môžete napríklad starý nábytok, ktorý by ste však predtým mali rozobrať na menšie časti. Presné umiestnenie kontajnerov nájdete na stránke mestskej časti. To bolo z dnešnej Lamentárne všetko, vy nám môžete volať aj zajtra. V najnovšom koktejli sa dozviete, prečo nemá Peter Cmorík osobného šoféra, názor Mariana Čekovského na svadby, zistíme, aký prízvuk má herec Čongor Kašaj a producent Rudolf Biermann prezradí, či je ťažké presvedčiť svetové celebrity na návštevu festivalov. Sledujte Koktejl s Andreou Tatarkovou už tento piatok o 18:20. Slovenská spoločnosť jednak sa mení, stráca trpezlivosť s politikou, s politikmi. No a mení sa aj v tom zmysle, že ľudia už začínajú siahať k riešeniam, ktoré doteraz si predsa len nechávali ako keby na poslednú chvíľu. Simultánka Petra Šuca. Tento týždeň si Peter Šuc do štúdia pozval sociológa Michala Vašečku. Sledujte nás už túto nedeľu o 18:00. Ja už vo svojich rukách držím ceny do dnešnej bleskovky, ktoré môže vyhrať niekto, kto sa nám dovolá. 0552858555 je naše telefónne číslo a súťažná otázka znie. Slovenskí futbalisti postúpili zo základnej B skupiny majstrovstiev Európy vo Francúzsku. Naša otázka znie, či vieme, kto bude našim 8-finálovým súperom. No a na telefónnej linke už niekoho máme. Pekný večer prajem. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak viete správnu odpoveď na našu otázku? Len takú pomôcku dám, že odpoveď je buď áno, alebo nie. Či už sa vie, kto bude našim súperom v 8 finále? Nie, ešte sa nevie. Presne tak, odpovedali ste správne. Ceny sú vaše, vyhrávate knihu od vydavateľstva IKAR a takisto poukážku na nákup v predajni Exisport. Blahoželáme. Ďakujem. Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti.
Sledujte TV Naša už aj na internete www.nasa.sk. Budka je zamknutá, zavarená, zašubovaná. Dostane župan a je z toho reklamný stĺp. To celé sa to dá rozobrať. Ani špatku nepotrebujete pamätník, hej? Prídem a rukou rozberiem pamätník. Neúnavného kritika Gabriela Kladeka a jeho postrehy z mesta sledujte vždy v piatok o 18. hodine. Banality, ktoré lákajú. Pikošky, ktoré zvádzajú. Ochutnajte koktejl zo spoločnosti v piatok o 18. Snívaš o práci v televízii a netušíš ako na to? Si veselá, rada sa usmievaš a skúšaš v živote novinky? Staň sa letnou rosničkou v televízii Naša. Neváhaj, vezmi do rúk mobil a natoč krátke video, prečo by sme mali prijať práve teba. Tak čo, ideš do toho a naštartuješ u nás televíznu kariéru? Prajeme veľa šťastia a kreativity pri natáčaní. Natočené video pošli na produkcia@nasa.sk, pridaj svoje meno, vek a telefonický kontakt. Tri najlepšie rozničky vyhrajú kozmetický balík od spoločnosti Avon Cosmetics a víťazka sa môže tešiť aj na wellness pobyt v romantickom Grand Castle Liptovský Hrádok. Rosničky TV Naša oblieka Magenta, Volce, Galéria Košice. Firma J&J Ostrožovič píše už vyše 25-ročnú históriu. Od roku 1990 vybudovali manželia Ostrožovičovci z malej rodinnej firmy stabilné zázemie pre milovníkov romantiky, kulinárskych zážitkov a prírody. 55 hektárov vlastných rodivých vinohradov, výborná zemplínska kuchyňa a ubytovanie priamo vo firme iste umocnia aj ocenenia z celého sveta. Vychutnajte si nás priamo vo Veľkej Trni alebo cez www.ostrozovic.sk. Vítame vás vo vašej lekárni Isis. Máme otvorené 7 dní v týždni. Ponúkame 50% zľavu z doplatku lieku pre seniorov. Aktuálne sme pre vás pripravili špeciálnu ponuku. Dovolenkovú lekárničku za bezkonkurenčnú cenu. A ušetriť môžete aj vďaka nášmu vernostnému programu. Lekáreň Isis nájdete na Podhradovej vedľa zastávky autobusov číslo 12 a 16. Sledujte nás na webe a Facebooku. Tešíme sa na vás. Lekáreň Isis. Zverte nám svoje zdravie. V našich rukách bude v bezpečí. Potrebujete zrýchliť váš domáci internet, ale nie ste v pokrytí optického pripojenia? Vymente ho za rýchly, pevný LTE internet na doma od Svanu. Vyberte si svoju rýchlosť už od 9,99 mesačne. Svan Multimédia. Skvelá kombinácia zábavy. Viac info na svan.sk. Máme pre vás dobrú prácu doma aj v zahraničí. Rakúsko, Nemecko, Anglicko. Express People. Dobrá práca. Dňoch 23. až 26. júna 2016 sa v Košiciach uskutoční už po 35. krát Medzinárodný festival Kasovia Folkfest. Na hlavnej ulici sa uskutočnia tradičné programy, a to Veselá karička s chorovodom a Veľký jarmok remesiel. Nový amfiteáter pod Hrešnou zažije atmosféru Janskej noci obohatenú o vatry a ohňovú show. Vystúpenia zahraničných súborov z Estonska, Talianska, Cypru a Mexika. Pribudne viac detských programov, poprvýkrát zatancujú aj súbory Podpoľanec Detvy a Magura z Kešmarku. Pravé orechové z nášho regiónu ponúknú domáce súbory a skupiny. Po 10 rokoch opäť privítame Sľuk, ktorý vystúpi s najnovším programom. Viac informácií nájdete na stránke www.folkfest.sk a na Facebook stránke Dom ľudového tanca. Brian Adams po 10 rokoch opäť v Košiciach. Kanadská hudobná legenda vystúpi na jedinom exkluzívnom koncerte na Slovensku pri príležitosti 10. narodenín Steel Arena. 8. októbra 2016 zaznejú v Steel Arena okrem skladieb z nového albumu Get Up aj hity ako Run to You, Heaven alebo nesmrteľná All for Love. Vstupenky v sieti Ticketportal.
Multimediálny edukačný portál Škoda Hrov už aj pre deti z materských škôl. Čo je dôležitejšie ako bezpečnosť detí napríklad aj v cestnej premávke? Spoločnosť Škoda Auto si uvedomuje, že je dôležité vzdelávať deti v oblasti bezpečnosti na cestách. Portál Škoda Hrov je prioritne orientovaný na deti prvej, druhej triedy, takého teda 7-8 rokov. A teraz sme sa rozhodli, že to posunieme nižšie. Ukazuje sa nám, že naozaj tie deti v tom predškolskom období majú veľký cit pre tú dopravnú výchovu a chcú veľa získať v rámci tých vedomostí. Tak sme to posunuli do veku vlastne od tých 5 do 8 rokov. Ale samozrejme, že máme aj deti, ktoré ešte do tých 10 rokov si akoby opakujú tie veci práve cez portál. Znalosti detí v oblasti bezpečnosti v cestnej premávke zisťovala spoločnosť Škoda Auto Slovensko pomocou celoslovenského prieskumu na základných a materských školách. Výsledky spracovala a obohatila tak internetový portál. Ten ponúka množstvo informácií, hier a testov, cez ktoré si deti osvoja návyky správania sa na ceste. S cieľom, aby sme sa dostali s našim portálom k tým, ktorým je určený, to znamená k deťom, aby sme oslovili čo najviac detí, čo najviac rodičov, čo najviac učiteľov. Začali sme v Bratislave na materskej škole a základnej škole, pokračovali sme do Banskej Bystrice a skončili sme v Košiciach, kde teda detičkám takou zábavnou formou vysvetľujeme také tie základné zásady v rámci bezpečnosti na cestách, ukazujeme im portál, no a do budúcnosti budeme chcieť pokračovať. Keď sme promovali tento portál aj v médiách, tak tá návštevnosť naozaj išla prudko hore a aj z rozhovorov s učiteľmi, ktorí robili s detičkami a s tým portálom, tak sme mali výborné, výborné reakcie. Novinkami sú aj metodické listy pre učiteľov, ako aj videá s ukážkami crash testov. Deti sa pomocou portálu môžu priučiť aj jedným z 5 cudzích jazykov. Promotúr Škoda Hrov využila aj základná škola bruselská. Ja si myslím, že tá dopravná výchova už v takom mladom veku vlastne napomáha tomu, aby sme zabránili úrazom, ktoré sa stávajú na našich cestách. Zábavný a interaktívny program doplnený vtipnými scénkami z praxe, diskusiami a kvízmi spríjemnil deťom všedný deň v škole. Karpatská nadácia organizuje už po 7 krát charitatívny pochod Karpatská vandrovka. Viac o ňom nám už porozpráva Barbara Kolárová, manažérka pre PR komunikáciu. Pekný večer. Pekný večer aj vám. Ďakujem pekne za privítanie. My organizujeme Karpatskú vandrovku už po 7 krát. Je to darcovský pochod, jedinečný na Slovensku. Zatiaľ ešte žiadny iný takýto na Slovensku nie je. Takže sme veľmi radi, že sa nám to darí a každým rokom nám pribúdajú účastníci tohto pochodu. Cieľom je vyzbierať do fondu Karpatskej vandrovky čo najviac finančných prostriedkov, buď od individuálnych darcov, alebo od firiem a spoločností, ktoré v tomto regióne fungujú. A z tohto fondu potom nasledujúci rok prerozdeľujeme peniažky organizáciám alebo neformálnym skupinám, skrátka ľuďom, ktorí sú aktívni, majú nejaký nápad a chcú ho zrealizovať. O tom, komu poputujú peniaze z minulého ročníka, sa porozprávame o chvíľočku. Na začiatok by som sa však rada opýtala, aká je dlhá trasa Karpatskej vandrovky a kadiaľ vôbec vedie. No, nie je to nič strašné, je to iba 50 km. A začíname v kúpeloch Štos ráno o 5 hodine a končíme na Čičkách, je to areál v oblasti KVP v Košiciach. Hovorili ste, že táto trasa má 50 km, musí to byť fyzicky náročné. Skúsili ste si túto vandrovku aj vy? Áno, je to skutočne, je to fyzická výzva a taký bol aj náš cieľ. Chceli sme, aby to bolo niečo naozaj také skutočné, kde človek musí niečo zo seba vydať. Ja som to absolvovala hneď prvý rok môjho pôsobenia v nadácii a stalo to za to. Hlavne bolesť bola, samozrejme nohy boleli, ale ten pocit bol skvelý. Ako dlho vôbec trvá prejsť pešky 50 km? No, máme rôznych účastníkov, sú aj takí, čo to zvládnu za 8 hodín, ale priemerne je to 12 až 14 hodín, pretože samozrejme na tejto trase sú aj zastávky, čiže ľudia si môžu oddychnúť, občerstviť sa, máme zhruba 5 zastávok po ceste. Na to som sa aj chcela opýtať, kde všade sa budú môcť účastníci vandrovky možno trošku si oddychnúť alebo občerstviť? Tak hneď tá prvá zastávka je vlastne najvyššom prevýšení tejto trasy, kde je vlastne iba výhľadková väža. A tam si môžeme dať raňajky, tam vlastne žiadne občerstvenie iné nie je, ale hneď ďalšie je na chate Erika,
pod Kojšovskou hoľou, kde už vlastne ľudia si môžu dať aj obed alebo také podstatnejšie občerstvenie. Ďalšia zastávka je chata Lajoška. A potom je to už vlastne Bankov a Areálčičky. No sú to také zastávky, že dá sa pri tom naozaj trošku oddychnúť si a nabrať síl na ďalšiu trasu? No, záleží od toho. Sú takí, ktorí idú na čas a tí si dlhé zastávky nedávajú. A potom sú takí tí, čo to majú viacej ako spoločenskú udalosť. A tí si oddychnú aj dlhšie, aj si zaspievajú, aj si vypijú, aj sa najedia. Pred dvoma rokmi sa Vandrovka končila na Hornom Bankove a nie v Areáličičky. Prečo ste sa rozhodli pre takúto zmenu? Zmenu sme sa rozhodli aj preto, že vlastne chceli sme tých 50 km naozaj naplniť. Ono na ten Bankov je to trošku menej ako 50 km. To je jeden dôvod. Druhý je ten, že z Čičiek je trošku lepšia doprava. Je tam vlastne mestská hromadná doprava a ľudia sa vedia lepšie dostať domov. Je to dobrý areál, kde vieme zabezpečiť aj hudobnú produkciu, aj občerstvenie, aj deti môžu prísť za svojimi rodičmi, povzbudiť ich. Takže ten areál sa nám zapáčil a tak sme sa rozhodli, že ho budeme takto využívať. Spomínali ste, že peniaze vyzbierané z Karpatskej Vandrovky sa rozdeľujú vždy následne až o rok. Vy teraz ešte predpokladám, že neviete, komu poputujú peniaze z tohto ročníka, ale viete už, komu poputujú tie z minulého ročníka. Viete nám povedať, koľko sa podarilo v lani vyzbierať? Minulý rok sme vyzbierali takmer 7000 eur. Súvisí to aj s počtom účastníkov. Mali sme takmer 70 účastníkov minulý rok a dúfam, že tento rok to bude zase o trošku viac. A každý účastník dá do fondu 100 eur. Týchto 7000 eur zhruba sme rozdelili medzi 6 projektov, ktoré v tomto regióne, to znamená v Košickom a Prešovskom kraji, zrealizujú svoje projektové zámery v tomto roku. Aby som povedala niekoľko príkladov, je to napríklad festival Margareta Fest, ktorý sa organizuje už tento týždeň v Prešove a je to tanečný festival ľudí na vozičku. Čiže táto podpora poputuje organizácii Barlička, ktorá sídli v Prešove a venuje sa ľuďom postihnutým fyzicky. Takže to je jeden z takých príkladov. Ďalšie sú to športoviská, ktoré ľudia využívajú na aktívne trávenie voľného času po práci alebo po zamestnaní alebo cez víkendy. Sú to rôzne festivály, či už hudobné alebo divadelné. A sú to rôzne pohybové aktivity, ktoré aj tak myšlienkovo s tou Vandrovkou sú v súlade. Ako môžu prispieť napríklad ľudia, ktorí si nemôžu dovoliť tak absolvovať takúto fyzicky náročnú trasu? Je možné aj nejakým iným spôsobom? Áno, samozrejme, všetci ľudia, ktorí majú chuť darovať, chcú sa podeliť a chcú, aby sa situácia v našom regióne zlepšovala, môžu darovať aj priamo Karpatskej nadácii. Uh-huh. Ešte by ma zaujímalo to, že vlastne vstupné na Karpatskú Vandrovku je trošku vyššie. Majú aj napriek tomu ľudia záujem, respektíve ako to funguje s príspevkom pri firmách? Ten počet účastníkov narasta každým rokom. Na prvej Vandrovke ich bolo 10 a minulý rok už 70, takže my sme veľmi radi, že naozaj ľudia tú myšlienku darovania a filantropie si osvojujú. A napriek tomu, že máme stále prevaženú časť účastníkov z firiem a z spoločností, ktoré sú v tomto kraji, tak máme individuálnych darcov, ktorí naozaj zo svojho vlastného príjmu darujú na takúto vec. Vy máte aj dobrú spoluprácu aj s Medzinárodným maratónom mieru. Ako sa budete v septembri prezentovať na tomto športovom podujatí? To je taká naša novinka tento rok a sme veľmi radi, že nás Maratón mieru oslovil. A spolu pripravujeme charitatívny beh, ktorý sa volá Bež so srdcom. A vlastne v rámci Medzinárodného maratónu mieru, ktorý bude v októbri, si ľudia môžu zakúpiť tzv. Charitatívne štartovné číslo. Získajú samostatný odznak Bež so srdcom a vlastne z ich výťažku z tohto štartovného budú podporené tri organizácie. Je to Liga proti rakovine, je to potom nezisková organizácia Novorodenic, ktorá sa venuje malým detičkám, vlastne neonatológia, alebo teda detičkám, ktoré majú problémy hneď po narodení. A je to Oáza, je to združenie, ktoré funguje vo Valalikoch a venuje sa bezdomovcom. Čiže na tieto tri organizácie pôjdu peniaze, ktoré ľudia darujú cez projekt Bež so srdcom. Prečo si sa vôbec rozhodli možno pre takúto spoluprácu? My sme uvažovali už dávno, ako sa zapojiť do také veľkej akcie, ako je Medzinárodný maratón mieru, ktorý má takú veľkú popularitu na celom Slovensku. A my ako regionálna nadácia využívame túto príležitosť na to, aby sme
širšiemu publiku povedali o tom, čo robíme a ako to robíme. A sme veľmi radi, že sme dostali túto šancu a dúfame, že ten charitatívny beh si tu nájde svoje miesto a bude aj do budúcnosti takou obľúbenou aktivitou, tak ako je to v zahraničí. Ja rovnako verím, že jednak sa stane obľúbenou aktivitou, ale že sa vám aj tento rok podarí vyzbierať peniažky pre tých, ktorí to potrebujú. Pani Kolárová, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Dovidenia. V Košiciach tvorí veľa mladých, šikovných ľudí. Jedným z nich je aj študent školy úžitkového výtvarníctva Dávid Kuriško, ktorý sa vďaka svojmu talentu osobne stretol aj so svetoznámym skladateľom Hansom Zimmerom. Tento mladý výtvarník si už zajtra zmeria sily v grafickom dueli s umelkyňou Adelou Križovenskou. Takže zajtra, štvrtok, 23. júna, pozývame všetkých Košičanov do Rotundy na Zbroničnej ulici, pretože tu budeme mať prehliadku prvého ročníka grafického duelu, ktorý organizuje Škola úžitkového výtvarníctva v Košiciach. Okrem prehliadky diel bude aj vyhodnotenie celkového víťaza súťaže a od štvrtej prebehne ešte posledný desiatý duel medzi Adelkou Križovenskou a Dávidom Kuriškom. Víťaz jednotlivého duelu získava takú zvláštnu cenu, je to taká špeciálna fixka, molotov, plus väčšinou nejakú takú veľmi špeciálnu cenu od sponzora. Barbora Slivková, Televízia Naša. Proste nejaký blázon odklopil tie hliníky, tie liatinové, železné dvierka, ako to nazvať, priklopy, a vyviedol káble, také vhodné do interiéru, do spálne. Zacvakol to, primontoval, prišuboval, pridrátoval všelijakými izolepami, no niečo úžasné. Elektrické rozvody na mestskom osvetlení, ilumináta obkľúčená prenosnými toaletami, nápis na rektoráte UPEJEŠ. Aj toto sú problémy, na ktoré sme poukázali a v spolupráci s mestom boli odstránené. Sledujte viac v postrehoch z mesta s Gabrielom Kladekom už tento piatok o 18. Novinky z košických športových klubov, informácie o nových hráčoch aj pozvánky na atraktívne zápasy. Nie len o góloch, bodoch a sekundách. Viac v športe, v aktualitách Televízie Naša s Dušanom Bodnárom vždy vo štvrtok o 18.15. To, že Košice vychovávajú úspešné basketbalistky, nie je žiadnym tajomstvom. Niektoré z nich sa však rozhodli svoju basketbalovú kariéru rozbehnúť aj za veľkou mlákou. Príkladom je aj Nikola Nedorožčíková, ktorá hrá basketbal v drese Oklahomskej univerzity v USA. Nikolu, už vítam v našom štúdiu. Pekný večer. Pekný večer prajem. Ty si začínala svoju basketbalovú kariéru v klube Kasovia Košice. Čo bolo dôvodom, že si sa rozhodla z Košic odísť? Tak Amerika bola môj sen asi od útlého detstva, ale možno takou najväčšou motiváciou na strednej škole boli ľudia, ktorí mi povedali, že to nedokážem. Naozaj? Naozaj. Takže ty si povedala, že just? Mhm. Aké boli začiatky v Amerike? Boli ťažké, boli jasné, že boli ťažké. Je to cudzina, noví ľudia, nová kultúra, nový jazyk, ale vážne, mňa to strašne bavilo, bol to môj sen, takže to som všetko prekonala, možno po takých 3 mesiacoch. Odišla si sama, alebo si mala nejaké kamarátky so sebou? Úplne sama. Takže muselo to byť o to náročnejšie. Začala si hneď od začiatku hrať na univerzite aj basketbal? Áno, vlastne s tým som tam išla a štipendium som dostala na to, že vlastne hrám basketbal. Ako si sa tam vôbec dostala? Dostala som sa tam v podstate cez známosti, ktoré hráčky, ktoré tam už boli. A oni mi vlastne pomohli s tým sa tam dostať, že už tam nejaké kontakty mali, tak nejak tak. Ako vôbec vyzerajú také tréningy alebo zápasy v Amerike? Máte nejaké prísnejšie podmienky? Podmienky sú na profesionálnej úrovni. Je to vysokoškolská liga, ale by som povedala, že sa to nedá porovnať s
touto školskou ligou, s niečím takým, ako je tu. Ak by si mohla nejaký príklad uviesť, čo sa týka služieb, ktoré vám poskytujú napríklad tréneri, maséri a podobne? Yeah, mne to prišlo, že ja som bola ešte na ceste a ja už som mala prichystanú celú výbavu, tenisky, športové oblečenie, všetko tam bolo s menom. Takže myslím, že si na to potrpia. Mm-hmm. Aké úspechy si ty osobne zaznamenala v drese Oklahomskej univerzity a možno aj aké úspechy zaznamenalo celé tvoje družstvo? Takže v prvom roku, keď som tam prišla, vyhrali sme svoju konferenciu. A vlastne v druhom roku sme obhájili tento titul v konferencii, ale dostali sme sa na regionálny turnaj, kde sme vyhrali a tým pádom sme sa dostali aj na národný turnaj, kde sme skončili do 16. miesta. Takže ten druhý rok to bol oveľa väčší úspech. A aké sú podmienky pre hráčku basketbalu v Amerike, možno pre teba osobne? Keďže basketbal je veľmi populárny šport v Amerike, ja by som povedala, že možno na takom prvom, druhom mieste, takže oni si potrpia na tom, ako na tých podmienkach, fakt ako balónka. Ak by si mala potom niečo prezradiť zo súkromia, alebo teda mimo basketbalových košov, aké podmienky máte možno na internáto, kde bývate s ostatnými hráčkami? Je na vás realizačný tým veľmi prísny na to, že ste športovkyne? Je prísny v tom zmysle, že napríklad deň pred zápasom večierka, ktorá je kontrolovaná, neviem, čo by som ešte spomenula. Možno to, že mali sme určené, ako budeme umiestnené v izbách, mali sme vlastnú chodbu pre basketbalistky, takže režim je tam. Je možno aj také súperenie medzi tvojimi kamoškami basketbalistkami? Alebo vychádzate spolu úplne super? Vychádzali sme úplne super. Vlastne my musíme vychádzať super, keďže sme skoro 24 hodín spolu. Proste musíme prekonať aj nejaké tie hádky, ale dá sa to zvládnuť. A ľutuješ niekedy, že si odtiaľto odišla? Nechýba ti to tu? Nikdy. Nikdy. Ani to nikdy nebudem ľutovať. Takže plánuješ potom aj v Amerike pravdepodobne ostať? Ak by sa dalo, áno. Ako často si teraz v Košiciach doma? Stále som prišla na leto, ale mala som možnosť aj na 2 týždne na Vianoce prísť. V novej sezóne budeš hrať v novom týme. Môžeš nám ho predstaviť? Áno, je to Rogers State University. A vlastne budem hrať univerzitnú ligu za túto školu. A prečo takáto zmena? Vlastne ja som bola na dvojročnej škole, kedy sa z tejto školy prechádza na na štvoročnú univerzitu. A prišla ponuka, štipendia, nedalo sa odmietnúť. Ty si za sebou doniesla aj promočnú čapicu. Áno, taký malý talizman. Takže teraz si promovala? Áno, spromovala som po 2 rokoch a vlastne pokračujem štúdiu. Aké náročné je vôbec vládať štúdium v Amerike popri profesionálnom športe? Náročný je určite jazyk, keďže je všetko v angličtine, ale možno, že som mala šťastie na to, že učiteľia boli veľmi tolerantní a vedeli, že som zahraničná. A o to viac, keď vedeli, že som športovec, strašne mi vychádzali v ústrety. Máte tam aj nejaké individuálne študijné plány alebo podobne? Nie. Nie. Ako máme nejaké také pravidlá, ako zvlášť basketbalistky musíme ísť študovať spolu na hodinu, aby sa proste neplakalo, aby sa to dodržiavalo. Študovala si niečo, čo sa týka športu, alebo také všeobecné predmety univerzitné? Prvé roky som mala všeobecné štúdium tým, že som vlastne zahraničná, tak oni to takto riešia. Takže dalo sa to zvládnuť. My aj v tejto chvíli môžeme vidieť zábery z tvojich promócií. Mne napríklad promócie čakajú na budúci týždeň. Ako to vyzeralo v Amerike? Bolo to super, bolo to na futbalovom ihrisku. Bola to show. Užila som si to fakt. Jediné, čo ma mrzelo, že som tam nemala nikoho, kto by sa prišiel na mňa pozrieť, ale bolo to fakt na úrovni. My sme veľmi radi, pretože celý čas hovoríš o basketbale v Amerike v strašných superlatívoch. Určite sa s týmito zážitkami delíš aj so svojimi kamarátkami. Nerozhodla sa aj niektorá z tvojich kamošiek prísť za tebou do Ameriky? Nie, zatiaľ nie. Nie. Tak hádam, že sa to zmení, ale tak určite máš v Amerike už dosť kamarátok však. Mm-hmm. Za 2 roky sa to nazbiera.
A ešte by ma zaujímalo, nakoľko si spomínala, že v novej sezóne začínaš s novým tímom. Prvý zápas odohráte v septembri v Las Vegas. Ako sa na to pripravujete a či bude čas aj na zábavu? Ja si myslím, že na zábavu už čas nebude, keď tá sezóna začne fakt, ono sa ide 5 mesiacov v kuse, tam nie ani deň voľná, ale teším sa na to určite. A aká náročná bude nová sezóna, čo od nej možno očakávaš? Bude to, ako sa povie, druhý level. Fakt, ja som tam išla aj kvôli tomu, že je to vlastne univerzitná liga, vyššia liga a sú tam aj kladené nároky. A možno také tvoje ďalšie ambície? Ambície určite by som chcela vyskúšať profesionálnu kariéru po škole. To znamená? To znamená Európa. Možno, že späť do Európy sa vrátiť a skúsiť. Tak Nikola, my ti držíme veľmi prsty, aby sa ti darilo nielen v štúdiu, ale naozaj aj v tvojej profesionálnej športovej kariére. A ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišla k nám do štúdia. Ďakujem pekne aj ja. Majte. No a my teraz od športu odbehneme opäť ku kultúre, pretože v týchto dňoch prebieha v Košiciach medzinárodný filmový festival Art Film Fest. Do Košic zavítali úspešní a známi herci, režiséri, producenti či spisovatelia. Medzi nimi napríklad aj taký najznámejší srbský herec Lazar Ristovský. A viac o ňom sa dozviete už v nasledujúcom príspevku. Po Steve'ovi Daldrim prezradil niečo o svojej hereckej kariére aj najúspešnejší srbský herec Lazar Ristovský. Okrem hraniu sa venuje aj réžii, písaniu či producentskej práci. Na prednáške Masterclass prezradil aj to, že neplánoval byť hercom. Prijímacie skúšky robil na herectvo a telesnú výchovu. Prijali ho na obidve, no rozhodol sa pre dosky, ktoré znamenajú svet. Prednáška bola veľmi zaujímavá, najmä jeho príbehy ešte z divadelných čias a veľmi ma zarazilo, že zvládal všetko produkovať, režírovať a aj dokonca to napísať, takže to bolo veľmi zaujímavé, ako to všetko zvládal. Ja by som chcel povedať, že to nie je len jeden z najvýznamnejších srbských hercov, je to jeden z najvýznamnejších svetových hercov. Myslím si, že mnohých krajinách, tí, čo filmu rozumejú, ho uznávajú a veľmi dobre ho poznajú. Lazar Ristovský sa preslávil stvárnením hlavnej postavy vo filme Emira Kusturicu Underground, za ktorú získal Zlatú palmu na festivale v Cannes. Za svoju divadelnú kariéru odohral viac ako 4000 vystúpení a hral vo viac než 70 filmoch. Pri mikrofóne televízie Naša tento raz Lucia Hurajová. Zdravím vás v Košiciach. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Ja som veľmi rada, že môžem byť v Košiciach. Nielen preto, že sa tu koná 24. ročník Art Film Festu, ale preto, že toto mesto naozaj mám veľmi rada. Mám k nemu vrelý vzťah. Ja keď som si vás naťukal do Google, prvé, čo mi vybehlo, 16. ako deň narodenia, ja som tiež 16. tak musím začať takto. Je to aj vaše šťastné číslo? Viete čo, tak ja to tak vnímam celý život, že áno, hej, lebo ja som sa rodila 16.7.76, takže tie šestky, sedmičky tak vnímam pozitívne. Ale priznám sa, že nesnažím sa svoj životom podriadovať, tak by som povedala. Takže ja dokonca ani tie piatky 13. neuznávam a snažím sa v ten deň proste správať sa tak, ako by sa nič nestalo. Takže žiadna poverčivosť. Nie, snažím sa nebyť poverčivá, ale je pravda, že keď mi náhodou prebehne čierna mačka, tak to som schopná zacúvať. Toto máme rovnaké. Veríte v osud alebo v šťastie, alebo to radšej držíte vo vlastných rukách všetko? Viete čo, určite sa snažím. Ja hovorím, že šťastie praje pripravenému a podľa toho sa celý život sa snažím správať. To znamená, že naozaj robiť všetko preto, aby môj život bol šťastný, naplnený, úspešný. Neočakávam, že niekto to urobí za mňa, ale samozrejme, že tá povestná štipka toho osudového šťastia musí prísť, či už je to vo forme partnera životného, detí alebo nejakej pracovnej ponuky, ktorá jednoducho človeka niekde úplne inde dostane, nasmeruje a vlastne robí jeho život ešte krajším. No a keby ste si mali nejaké to šťastie teraz privolať, čo by to bolo? Tak v mojom prípade, tak je to asi šťastie pre moju rodinu v prvom rade a teda možno, že aj pre to, čo je v očakávaní. Takže ja sa priznám, že moje najväčšie priania sa vždy týkajú vlastne mojich najbližších
najbližších a mojej rodiny. V tomto smere som sa nikdy nepohla ďalej. Ja som taká kvočka v tomto. Ja sa priznám, že toto je pre mňa novinka, tak viete už, či to bude chlapček alebo dievčatko? Ešte nie, takže sa tešíme akurát, že a veríme, že všetko dobre dopadne, že budú všetci zdraví. A budete to chcieť vedieť? Asi áno, hej, skôr ale kvôli takej praktičnosti a kvôli nákupom a nejakým veciam, ktoré človek musí pripraviť, že či mám zmeniť garderobu a synovú vymeniť, alebo tak. Takže Artfilm asi vystriedate o pár rokov za nejaké tie rozprávkové festivaly. No, tak ja si myslím, že Artfilm je tá, v rámci teda prehliadok, tá prehliadka filmov, ktorú ponúka, je tak bohatý, že napríklad aj dnes išla ráno do Osorkina dcera, čo bol vlastne mládežnícky film, takže určite je príležitosť vidieť aj takéto filmy práve tu. Tým pozývam samozrejme aj divákov, nech sa prídu pozrieť, lebo tá ponuka je nesmierne bohatá, takže verím, že aj my si nájdeme niečo v budúcnosti. Tak ďakujem za rozhovor a veľa šťastia aj zdravia. Ďakujem a všetko dobre Košiciam, nech sa im darí. Artfilm Fest prinesie v rámci nočných projekcií v amfiteátri klenot slovenskej kinematografie. Film Všetko, čo mám rád. Obnovená digitálna premiéra, ktorá získala viaceré ocenenia, prichádza po 25 rokoch. Hlavný hrdina Tomáš rieši problémy s bývalou ženou, dospievajúcim synom a pomoc od neho očakávajú aj jeho starnúci rodičia. Jediným východiskom sa zdá byť len útek s mladou Angličankou. V hlavných úlohách sa predstavia anglická herečka Gina Bellman a Juraj Nvota, ktorí okorenia nočné sledovanie svojou účasťou dnes večer spolu s režisérom Martinom Šulíkom a Martinom Štrbom. Nenechajte si ujsť tento jedinečný zážitok v kine pod holým nebom už dnes večer o 21. hodine. Bohatá ponuka filmov počas Artfilm Festu je tu aj dnes. Kino Úsmev zažíva v týchto dňoch svoj boom a potvrdí vám to aj dnešnou projekciou filmu Klan. Rád by som pozval všetkých divákov dnes o 22.00 do kina Úsmev na projekciu filmu The Clan. Ide o argentínsku snímku režisera Pabla Trapera, za ktorú získal aj vlastne ocenenie za najlepšiu režiu na festivale v Benátkach. Ide o takú rodinnú, prapodivnú drámu, ktorá je natočená podľa skutočných udalostí, ktoré sa udiali počiatkom 80. rokov v Argentíne. Ide o takú spleť rôznych únosov a takého, by som povedal, zaťahovania bežne fungujúcej rodiny do organizovaného zločinu a naozaj veľmi zaujímavý film, takže pozývam všetkých. Záver dnešného živého vysielania bude opäť patriť dobrodružnej ceste okolo sveta Marcela Dekanovského Happy 8. Ja vám prajem ešte príjemné sledovanie a dovidenia. Benátky sú mojím semifinálovým mestom. Po ceste do malého mesta Košice mám síce ešte také mesta ako Viedeň, Bratislava, Budapešť, ale rozhodol som sa, že ostanem v Benátkach a ukážem, čo sa dá. Pretože Benátky nie sú večné mesto, tak ako Viedeň, Budapešť, Bratislava. Tie tu budú stále, ale Benátky vplyvom globálneho oteplovania môžu zaniknúť. Todo en Venecia me hablaba de amor. Ante mi soledad, en el atardecer, tu
Ako vlastne vznikli Benátky? Koho napadlo postaviť si domy na mori? No, bola to znúzecnosť, pretože domorodci niekedy v 4. storočí, niekedy v dobe sťahovania národov, sa bránili proti nájazdom barbarov. Utekali sa na ostrovy, bahnité ostrovčeky, a na kôlok si stavali rôzne chýže. Z týchto chýží vyrástli dnes tieto paláce. Ako sa to mohlo stať, keď nemali pozemkové zázemie, nemali suroviny? No už vedeli obchodovať, boli dobrí diplomati. Keď Marco Polo sa rozhodol pre šialenú výpravu do Číny, nebolo to s úmyslom získať nové územia, bol to biznis. Išiel a doniesol porcelán, doniesol hodváb, doniesol korene a vyviezol pravdepodobne sklo, vyviezol benátske zrkadla. Takto vznikla Benátska republika. Bránila sa voči takým konkurentom, ako bola Genova alebo Pisa, a z východu proti Osmanskej ríši. Ubránili sa. Benátky sa ubránili. Vysporiadali sa so supermi, ako bol Janov, Píza, boli aktívni pri krížových výpravách. Staročia dokázali čeliť tlaku Osmanskej ríše. Vrchol moci bol v 16. storočí, kde sa mesto stalo metropolou výtvarného umenia. Malba si udržala vedúcu rolu až do 18. storočia. Tizian, Tintorello, tradíciu má divadlo. Z Benátok je dramatik Carlo Goldoni alebo skladateľ Antonio Vivaldi. Od 16. storočia benátska moc upadala, najmä po objave plavebných ciest okolo Afriky. Tiež ataky Turkov boli nepríjemné a definitívny koniec priniesla francúzska okupácia v roku 1797. Načas patrili Rakúsku, no po Slavkove, kedy Napoleon porazil troch cisárov pri Brne, boli opäť chvíľu francúzske a potom po páde Napoleona pri Waterloo pripadli opäť k Rakúsku. No, obyvatelia to chápali ako ďalšiu okupáciu a búrili sa. Poriadok tu nastolil slavný český maršál Jan Radecký, ktorý mesto bezohľadne odstreľoval. Takže Benátky sa v roku 1866 plebiscitom rozhodli, že sa pripoja k Taliansku. Recordar el ayer, cuando todo en Venecia me hablaba de amor. Ante mi soledad, en el atardecer, tu lejano recuerdo me viene a buscar. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Naša, denne o 18:00. Thank you.
Legendárny cirkus Aleš opäť v Košiciach. Pre návštevníkov je pripravené jedinečné predstavenie profesionálnych akrobatov či vystúpenia divokých šeliem. Nabízíme veľký program, máme plno zvířátek, bílí tygry, sibirský tygry, slony, ty jsou z Itálie. To je prostě perfektní drezura, která vyhrála v Monte Carlo první cenu. Veľkým lákadlom je určite aj show Americké koleso smrti či akrobati na perských tyčiach. Aj vďaka týmto kúskom má cirkus Aleš svoje predstavenia.